Ale Ernest Bokroš má aj trošku starosti so zostavou, so zdravotným stavom svojich hráčov, aj preto premiešal zostavou. Samozrejme, do bránky posiela Denisa Godlu, nášho veľkého hrdinu, posledných dní. Obrany by mali nastupovať v nezmenenom zložení, takže Rosandy Černák, Holenda Jaroš, Ochel Bačík, Jendrol Pavúk, ale útoky sú premiešané s Révajom v prvej formácii, Skalický a Kojš, ktorý ten včerajší zápas, ten semifinálový proti Kanade, vôbec nehral. V druhej formácii Sukel s Cehlárikom a Pavlovičom. Tretí útok jediný nezmenený, Petráš Vondra Kabáš, no a štvrtá formácia Rehák, Lantoši a Šoltes. Takto by dnes mali naši hrať a prvá formácia aj v tomto zložení nastúpila. Švedi hneď v prvom striedaní v útočnom pásme. Viacero ich hráčov na čele individuálnych štatistík tohto turnaja, ale Skalický, ten si môže vlastne ochutnať to, čo ho čaká v najbližších mesiacoch, pretože pôjde do Švédska, do týmu Örebro, na trojmesačný tryout, a ak si počas tejto skúšky vybojuje zmluvu, skúška vlastne trvajúca do konca sezóny, tak to bude pre neho len dobré. Kojš ešte sa snažil zabojovať, ale stratil hokejku. V Örebre mu bude určite dobré, Skalickému má tam... Má tam Jula Hudáčka, ktorý mu určite pomôže, a keď ho naučí ešte aj tancovať po zápase, tak si myslím, že im tam bude obidvom veľmi dobre. Medzi tým Sukelová šanca. Áno, tie Julové, Hudáčkové oslavy, ktorými si získal srdcia fanúšikov už v Košiciach, sú vo Švédsku pomaly legendárne. V Švédoch sa hovorí, že sú chladní ľudia, keď príde takýto temperamentný tanečník. Sa vedia zabaviť aj oni. To je asi najväčšia švédska hviezda s pukom Nylander, ktorý okamžite hľadal spoluhráča Norella. Syn vynikajúceho a veľmi šikovného, produktívneho, kreatívneho švédskeho centra Mikaela Nylandera. A potatil sa celkom slušne, mladý William. A to je ešte v zálohe aj Alexander, ešte mladší. Ročník narodenia 98, Nylanderovcov sa tak ľahko nezbavíme. Mikej otec bol ľavák, vynikajúci center, a tento William je pravák a má veľkú budúcnosť v Toronte, kde bol draftovaný tento rok, takže veľa si tam od neho sľubujú do budúcnosti. Je to veľký talent, nie švédskeho, ale aj celého svetového hokeja. Ďalšia naša príležitosť vo švédskej bránke Linus Söderström nemal problém so zneškodnením tejto akcie. Keď hovorili o tom Nylanderovi, tak naozaj má šancu, aby si vlastne okúsil stánok, ktorý bude v najbližších sezónach jeho domovom, Air Canada Center v Toronte. Sme videli strelu Petráša. A v rohu ešte ostala aj Kojšová hokejka. Linus Söderström je ročník narodenia 96. A trošku sa sťažovali Švédi, že v 95-kách nemajú takého golmana, na ktorého by sa mohli spoľahnúť. Celkovo ten ročník nepovažujú za obzvlášť vydarený, aj preto 11 hráči ročník narodenia 96, jeden dokonca 97. No a takže polovica tímu môže štartovať aj na budúcoročných majstrovstvách sveta. Áno, táto 95-ka ročník je slabší, všeobecne považovaný. A sa našim podarilo zachytiť švédsku rozohrávku, gól! Vyhrávame 1-0 po strele Davida Šoltesa. Jeho druhý gól na turnaji. A v tretej minúte sa Slovensko ujalo vedenia v súboji o bronz. Paráda, David Šoltes nejako nešpekuloval, zachytil rozohrávku, strela na bránku. Krásny gól, krásna strela. Ťažko sa to chytá, veľmi dobre to bolo umiestnené a bola tam chyba. Robo Lantoši mal podiel na tom gole, pretože perfektne napádal rozohrávajúceho Englunda. Pre Lantošiho s Cehlárikom špecifický zápas, pretože oni už dlhšie vo Švédsku pôsobia. Takže a samozrejme aj Christiana Jaroša. Dokonca majú spoluhráčov Jaroš s Cehlárikom vo švédskom týme. Vynikajúci začiatok pre nás. Švédi sú trošku známi aj tým, že tá psychika ich je taká labilnejšia. Ako náhle sa zápas nevyvíja podľa ich predstav, tak začnú byť nervózni, pokým budú odskakovať, ale
musíme čo najdlhšie udržať vedenie na svojich hokejkách, aby tá nervozita zo švédskej strany prišla a potom budeme mať šancu na úspech. No, teraz tá naša defenzíva musí naozaj fungovať čo najdlhšie a najprecíznejšie. Ešte raz, ako sa zrodil náš prvý gól v tomto zápase z Lantošiho napádania profitoval Šoltés. Lantoši urobil dobrú robotu a ešte krajšie Šoltés vystrelil, to bola naozaj pekná akcia. Taká dobrá strela sa len ťažko chytá. Teraz navyše možnosť našich ísť opäť do brejku. Kojiš sa nedostal k dorážke, ale Skalický získal puk späť. Révaj. Jeho prihrávka na úplne voľného Rosandiča. Gól! 2-0 Vyslav Rosandič! Na ofenzívnom výlete Švédi prehrávajú o 2 góly. Takto je štart do zápasu o bronz ako hrom. Slovensko vedie už o 2 góly a Richard Krönberg, švédsky tréner, nevyzerá úplne šťastne. Možno si spomeniete na tú jeho potičku s Olexom Znaroxom s naznačovaným podrezávaním na tohtoročných majstrovstvách sveta dospelých. Ani vtedy nemal takú kyslú tvár ako teraz. To bola nádherná akcia toto. Revajová perfektná prihrávka a Rosandič si vychutnal Söderströma. Krásna akcia vás všetkých troch chalanov, aj Skalický to tam pekne zaviezol. Revajová nahrávka a Blafák bol úplne ukážkový. Bolo vidno, že Myslav hrával útočníka. Krásna akcia, krásna. Toto je vynikajúci úvod pre našich chlapcov a je to veľmi dôležité toto pre vývoj zápasu. No Švédi nejako skameneli aj v tej akcii, pretože absolútne nestíhali pohybom naozaj, ale Revaj, jeho vnímanie hry, vnímanie celej ľadovej plochy, on sa nemusí na nikoho pozerať, aby vedel, kde mu korčuluje spoluhráč, aj teraz prihrávka do územia, zdanlivo nikoho a zrazu tam bol Rosandič. No, krásny gól, ale vidíme na tvárach švédskych hráčov, že sú prekvapení a obarení. Toto určite nečakali ani v najhoršom sne. Po 3,5 minútach budú prehrávať 2-0. Sledujeme aktivitu Sukela a Pavloviča spoločne s Cehlárikom. A okamžite sa Peter Cehlárik dral za pukom. Sukel tvrdo atakovaný. Robert Hack už teraz odohral puk, ale naši stále výborne napadajú a nedovolia Švedom pomýšľať na založenie akcie. Škoda tejto spätnej prihrávky. Holanda má prácu. Tak je vidieť, že chalani majú oveľa viacej času ako včera v zápase s Kanadou a si to užívajú. Takže majú s tým pukom sa trošku aj pohrať a niečo s ním vymyslieť, lebo včera naozaj to Kanadou to bol veľmi ťažký zápas. Kanada mala tak kvalitné mužstvo, že naši nemali čas v podstate na nič a toto vidíme, že našim chlapcom sa oveľa ľahšie dýcha dneska. Nesmieme sa nechať učičíkať, pretože Švédi si hneď vypracovali šancu. Adrian Kempe z Örnskog zvyku. Zo švédskych najlepších útočníkov na tomto turnaji. Už 8 bodov má na svojom konte. 9. nepridal. Hakovi odskočil puk. Ochel. Musí mu pomôcť Rehák, pretože veľmi tvrdo pracoval Leon Bristet. Získal puk. Znovu Bristet. Priestor pred brankou je prázdny, nie sú tam žiadni švédski hráči. Tam 5 našich hráčov, naši chlapci hrajú vynikajúcu taktiku dozadu a naozaj sa každému superovi sa veľmi ťažko presadzuje za takú obranu. Veľmi zle sa hrá proti takému systému a Ernest Bokros vymyslel naozaj
naozaj taktiku šitú presne na toto mužstvo a je to vidieť, že celý šampionát sa chalani zlepšovali od zápasu k zápasu a naozaj je to jediný spôsob, ako uspieť, je to, že budú veriť trénerovi a že to budú dodržiavať a vidíme, že naozaj tomu veria. Dnes tým bol známy aj v klubových pôsobiskách, že jednoducho defenzíva bola vždy prvoradá. Na tú mimoriadnym spôsobom dbal. Pozrite sa na Söderströma, aký ľahkovážny zákrok mohol stať Švedov oveľa viac. Na strele nie, nešlo na bránku. Kojiš. A tri Kojiš, jeho backendové zakončenie. Reva išiel za dorážku, ešte možno Skalického. Aj teraz bolo vidno to jednoducho, ako Patrik Kojiš ešte v útočnom pásme veľmi veľa mal času a aj ho dobre využil samozrejme. Vo včerajšom zápase nepripadalo do úvahy pokojne si spracovať, kúč prehodiť si na forehand. Tie dva góly boli veľmi dôležité pre našich chlapcov, lebo vlastne majú seba dôveru, majú seba vedomie a naopak Švedi sú trošku vyvedení z miery a to je, myslím si, že veľmi dobré pre nás. Keby ešte teraz náhodou sa nám podarilo, ako pred chvíľou Skalický mal zase šancu, keby sa nám podarilo pridať aj tretí, tak už by to bolo naozaj veľmi dobré pre nás. No. Aj toto 2-0 je vynikajúce, 8 minút odohratých a Zaťo, ty si vlastne patril ešte k generácii, ktorá v tých mládežníckych rokoch musela sa prehrízať aj cez nižšie kategórie, obzvlášť teda v 18-ke, už v 20-ke si už zahral aj v najvyššej kategórii, ale tiež si ešte ten prvý rok, keď si bol v 20-ke, ste ešte museli postupovať vtedy z B-čka do A-čka. A asi celkom rád, že keď vidíš, že malo to význam, tá drina, ktorú ste vy ako mladí museli podstúpiť, že tí nasledovníci bojujú o medaily. Nie každý rok samozrejme, ale stáva sa to. Určite, toto je nádhera. Myslím si, že všetci chalani, čo hrávali takto na turnaji na 20-ke na majstrovstvá sveta, tak každý to teraz pozerá a každý vlastne si určite spomína na ten svoj turnaj, keď tam hral. A toto bola tá veľká šanca Skalického. Zblokovaná strela. No, to bolo pekné. Takže ako ja si myslím, že každému sa vynoria tie spomienky, lebo naozaj je to obrovský zážitok v živote hokejistu hrať na majstrovstvá sveta 20-ročný. Je to obrovská pomoc do budúcej kariéry a naozaj tie skúsenosti, ktoré tam každý hráč získa na takomto turnaji. To je veľmi ťažký turnaj a každý hráč, ktorý ho absolvuje, tak mu to dá nesmierne veľa do budúcej sezóny aj do ďalších rokov. Je len na ňom, ako to zúročí, ešte obzvlášť, keď sa ten turnaj hrá v Montreale a v Toronte pred skvelým, fantastickým publikom. Je to obrovská hokejová škola, tento turnaj a ja si myslím, že všetci z toho chalani z toho uvedomujú a ako vidíme aj tieto majstrovstvá, že dávajú do toho všetko a všetko podriadili tímovému úspechu a potom to aj tak vyzerá, že naozaj to mužstvo funguje výborne a ja si dovolím tvrdiť, že zápas o bronzovú medailu momentálne a sme lepší ako Švédi, takže to je super. To je pre slovenský hokej je tento vývoj zápasu momentálne dobrá správa, aj keď treba to udržať, Švédi sa určite nevzdajú, to o nich vieme, že zase oni nehádžu hokejky do žita. To sa nám predviedol Kempe. Ale zase dobrá správa je, že vďaka tým dvom gólom budú musieť Švédi utočiť. Teraz Kempe časoval prihrávku pred našu bránku. A ich defenzíva môže byť tým pádom zraniteľnejšia. Naši naďalej tvrdo pracujú, vidno, že každé jedno striedanie, pozrite sa na Kabača s Petrášom. Proti hráčom, ktorí hrajú švédsku najvyššiu súťaž, absolútne pôsobia vyrovnane. Treba toto nastavenie a predovšetkým aj tu psychické nastavenie udržať čo najdlhšie. Ja by som sa vyzdvihnúť hlavne to, že hráme na 4-5-ky, pretože to je v takomto turnaji je to nesmierne dôležité, hráči si nemajú kedy poriadne odpočinúť, takže treba tie síly rozložiť naozaj od prvého zápasu do tých štyroch formácií a vyťažiť všetkých hráčov tak, aby sme
aby sme mali síly aj do takýchto záverečných zápasov, lebo veľmi často sa to stávalo, hlavne v našom slovenskom hokeji, že sa hrávalo viac menej na dve, na tri peťky a potom, keď prišiel záver turnaja, tak už nebolo dosť tých síl to absolvovať tak, ako by sme si želali a vlastne to si myslím, že toto je neviem, prvý raz, čo vidím, že sa naozaj celý turnaj poctivo odohral na 4 peťky a potom tí hráči sa cítia úplne inak na lade, aj tá vlastne prvé dve peťky hrajú presilovky, tretia, štvrtá peťka hrá oslabenia a každý sa cíti pre ten tým potrebný a to je tak veľmi dôležité pre tú atmosféru v mužstve. Atmosféru sú dôležité aj perfektné zákroky brankára a tie takisto v prípade Denisa Godlu prichádzajú ako teraz proti dvom strelám od modrej čiary. To je takisto mimoriadne dôležitý jav a Denis očaril celú Kanadu. Ten spôsob, akým mu vzdalo hold Air Canada Centre po prehratom semifinále s Kanadou, no takú poctu tam zažil málo kto zo zdolaného týmu. Tak to bolo naozaj to bol veľký zápas jeho, lebo dokázal čeliť veľkému množstvu striel a tí fanúšikovia to ocenili. No. Zase otázka je, že či by to ocenili, aj keby prehrali. To už je druhá vec a Godla zastavil Nylanderovú strelu. To mal našťastie ako pravák v tejto chvíli na backhand. Hrávka na úplne voľného hráča, švédska kombinácia a Nylander znižuje na 1-2. Teraz si nás Švédi bohužiaľ rozobrali touto peknou kombináciou a Denis prvýkrát inkasoval v 11. minúte Williama Nylandera, švédsky útočník, ktorý má na konte už 10 bodov na tomto turnaji v 7. zápase. No tak to bola krásna kombinácia švédskeho mužstva. A padol z toho pekný gól, bohužiaľ pre nás. Ako sa to pri Mantinelli zrodilo, keď Matúš Holenda nebol úplne dôrazný, nevyhodil puk, Švédi ho zachytili a následne takto dostal Nylander do už pohodlného zakončenia. V švédskej lige má bod na zápas v tomto veku. No, to je v tomto veku, v takej kvalitnej lige, ja si myslím, že budeme ešte o ňom veľmi veľa počuť v budúcnosti. Borsko zvykuje už druhý najproduktívnejší hráč, odohral pritom o 15 zápasov menej ako spoluhráči a už je druhý 3 body za Skröderom. No, má 19 rokov, takže v takejto kvalitnej lige, keď má hráč takúto produktivitu v 19 rokoch, tak ako, to je ako wow, to je myslím si, že obdivuhodné, pretože určite sa bude zlepšovať z roka na rok a ja si myslím, že takéto čísla bude mať aj v NHL za nejakých 4-5 rokov, bude patriť medzi hviezdy NHL, to je jak hlavne ak pôjde v šlapajach svojho otca, tak ako ešte má ďalšieho brata, ktorý príde za chvíľu za ním, tak ten nás bude tak o 2 roky zaujímať na 20-kách. Ale v každom prípade stále Slovensko vyhráva v tomto zápase o bronz 2-1. Stále sa naši hráči pripomínajú Söderströmovi. Treba v tomto nastolenom trende pokračovať. Navyše, keď teraz sa hra vráti pred švédskeho brankára. Štúdia pohybu strelca švédskeho kontaktného gólu. Našiel si inak pekne tiež to miesto pred bránkou, kde mu prihrával Axel Holmström. Tiež známe hokejové meno, ale tento raz bez rodinného spriaznenia. My sme napríklad... Počkaj, ale teraz je Bondrova strela, ktorý si vytvoril priestor, obtočil sa. Pekné buly. Keď sme pri tom Nylanderovi, tak keď sme boli v more, tá slovenská enklava s Hosovcami, s Náďom, tak tam hral vlastne Nylanderov brat. Takže vlastne je to taká obrovská hokejová rodina. A myslím si, že... Ďalšia príležitosť, ale pre náš tým. Škoda, že Kabáčovi nevyšla prihrávka. Petraš čakal na ňu pri opačnej žrtke. Sandič Černák. Zase výborné buly našich. Áno, to treba vyzdvihnúť, pretože v skupine to až také slavné s hadzovaniami nebolo, ale predovšetkým vo štvrtfinále s Českom sa zase našim darilo. Odhlov zákrok do Raška Kempeho po strele
Lukasa Valmarka. Švedi sa postupne dostávajú do zápasu, treba priznať. A navyše teraz budú mať možnosť hrať presilovku za hákovanie. My máme dobré oslabenia na tomto turnaji, tak dúfam, že to potvrdíme aj teraz. Náš realizačný tým odviedol vynikajúcu prácu na tomto turnaji. A naozaj dať dohromady mužstvo, aby to fungovalo celé, tak to je umenie. A trenér už má, Ernest Bokro už má skúsenosti z týchto majstrovstiev, ktoré dokázal využiť a zúročiť. A vidíme, že chalani veľmi dobre pochopili, čo od nich chce. A naozaj takto, keď funguje mužstvo, tak ako tým, tak vtedy je jediná nejaká šanca na to, aby uspelo. A naozaj hrajú takticky hrajú dobre. No. Nemôžeme povedať, že hrajú pekný hokej, že hrajú na krásu. Prehrávali sme na strely obrovskými rozdielmi skoro všetky zápasy. Trojnásobne na strely, ale dôležitý je výsledok a to sme zvládli veľmi dobre. Aj zvládame zatiaľ. Uvidíme ten zákrok Černáka na Kempeho, po ktorom je Erik na trestnej lavici. A tak nás čakajú veľmi ťažké chvíle. Že Švedi majú vynikajúce presilovky, takmer polovičná úspešnosť, už 12 gólov v početnej prevahe z 27 presiloviek. Ale perfektne zahral Bondra. Výborne Bondra, naozaj. Vytlačil Švédov, ktorí sú ale veľmi rýchlo späť v pásme, vďaka Nylanderovi ho získali. Kempe. Ľadal pred bránkou voľného spoluhráča, aj ho našiel Nylander. Výborný godlák, mu teraz nepomohla konštrukcia bránky, ale vyzerá to tak, že sa bude vylučovať opäť, pretože naši vyhodili puk. No. Kronberg až takmer preskočil mantinel. Minútu 20 budeme hrať. Tak to je veľmi veľa. Minútu 20 budeme hrať 5-3 a to je dosť dlho, ale toto videli vynikajúci zákrok. Neviem, či to boli Jaroš alebo Godla. Ale to je jedno, boli to naši. Áno, hlavne, že to nebol gól. No. Bol to Denis, bol to brankár. Výborne mierená, tá doražka išla k žrtke a natiahol sa. No a bez Kabáča a bez Černáka. Iba s trojicou hráčov sa naši teraz musia brániť švédskej presilovke, ktorá je veľmi dlhá. Nylander sa už posunul na modrú čiaru, odkiaľ to celé bude riadiť. Tečovaná strela Englunda. Podarilo sa nášmu týmu vyhodiť puk, zachytil to Holmström. Brankou postavený Oskar Lindblom, ktorému tiež vychádza tento turnaj. Perfektná práca Skalického, zblokovaná strela, ale v presilovke o dvoch hráčov pri týchto zväčšených pásmach je mimoriadne ťažké dostať sa k puku, vyhodiť ho. Nylanderová tvrdá rana. Holmström udržal puk pre Švédov, znovu Nylander. Takže sa Godlovi nepodarilo udržať puk, potrebujeme teraz prerušiť hru a to sa nedarí, ale našťastie strieľal Forsling nepresne, najproduktívnejší švédsky obranca. Vlastne celý turnaj nemá produktívnejšieho beka, ako je švédska osmička. Videli sme aj Kempeho obrovskú šancu. Nylanderová strela. Chlapci. Sami sa Švédi teraz dostali z útočného pásma. A už len záverečné sekundy, o chvíľku Erik Černák sa vráti na ľad. Nylander to veľmi rýchlo chce vrátiť do pásma, zobral to na seba. V tejto chvíli Erik Černák na ľade, ale chvíľu mu bude trvať, kým sa dostane do toho braniaceho tvaru. Už je tam, z najhoršieho je náš tým vonku, ešte pol minútka presilovky 5 proti 4. Švedi už prestriedali a ho posunul do rohu, tam je Delaros. Chlapci vynikajúco hrajú, toto oslabenie naozaj treba pochváliť. To áno, a teraz sa oslobodili a už to vyzerá, že ani ten zvyšok dohrávanej presilovky 5-4 Švedi nevyužijú. Fantastická robota, predovšetkým tí traja statoční mušketieri, ktorí odohrali prakticky celé oslabenie od dvoch hráčov, odviedli kus fantastickej roboty. No a už sa skončil aj Kabáčov trest a Slovensko bude hrať s 5 hráčmi.
Tu tá najväčšia príležitosť po Nylanderovej prihrávke Kempe. Bol mierne z uhla a Godla si to postrážil. Výborne, výborne Godla, aj brániaci hráči zahrali naozaj dobre. Je to veľmi dôležité toto, pretože to bola obrovská príležitosť švédskeho týmu, veľmi dlhá presilovka od dvoch hráčov a nedokázali ju využiť. To je super z nášho pohľadu. A navyše môžeme ísť dopredu. Karehákovi strieľal síce nepresne, ale donútil k zákroku Söderströma, pretože sa odrazil od zadného mantinelu a nechcel ho pustiť pred bránku švédsky brankár, takže Bully v útočnom pásme. Zaplnená hala. Určite sa dobre hrá obidva mužstvám, keď je takto veľa divákov, tak ten hokej aj človeka viac baví, keď to hrá v takej atmosfére. Vačík. Napok aspoň do stredného pásma. Samozrejme čakáme a čakali sme to aj pred zápasom, že tvoriť hru budú Švédi, že oni budú ten ofenzívnejší, kreatívnejší tým. Navyše sú teraz rozbehnutí z toho presilovkového tempa. Ľahky sa dostali cez Kojša, ale Bristedovi sa zaplietol kúk, nevystrelil z prvej. A za päti Patrik Kojš dokázal Švédom zobrať kúk. Ale Bristed okamžite otáča hru. Vačíkovo vyhodenie, zachytili Švédi a je to vyrovnanie. Taká istá situácia ako pri prvom góle a je to vyrovnané 2-2. V 17. minúte prichádza zásah Jensa Lökeho, najmladší švédsky útočník alebo vôbec hráč na tomto turnaji. Je to škoda, že prišlo toto vyrovnanie, pretože mali sme naozaj puk na svojich hokejkách a Švédi to využili, tú našu chybu trošku a zachytili puk a bola už naozaj tam Godla nemal šancu. No nič, začína sa vlastne v podstate od znova, od nuly. Musíme sa vrátiť, nadviazať na to, čo sme hrali prvých 10 minút pred tým oslabením 3-5, ktorý sme naozaj hrali dobre a nič nám neostáva, len začať hrať takým istým štýlom. Videli sme tam smutného Paťa Bačíka, práve jeho vyhodenie zachytil Kristoffer M a prihral pred prázdnu bránku. Zehlárik. Dosandič. Jeho strela tečovaná ležiacim Sukelom. A navyše teraz presilovková možnosť pre náš tým. Dosandič. Suvarajevajovi, ktorý tam už je v pozícii 6. Korčuliara Godla na hráčskej lavici. Hráme už v podstate tú presilovku, 6-5. Príležitosť pre Sukela, trošku dlho mu trvala tá príprava strelby. Okamžite to Švédi využili a zblokovali ho. No v závere prvej tretiny vychádza presilovková príležitosť, aj keď presilovky nie sú rozhodne našou najsilnejšou zbraňou. Ale nikdy nevieš, kedy ti to tam padne zase. Výborne, že sme potom po tých dvoch góloch, čo sme dostali, že sme sa nezlákli a stále hráme ofenzívny hokej, hráme vo švédskom pásme hneď po góle, čo je veľmi sympatické a je to dôležité, pretože chlapci sa nepoložili, ale hrajú ďalej a majú aktivitu, zobrali do svojich rúk, takže to prinieslo aj teraz, vlastne tá aktivita naša priniesla teraz túto presilovku. Navyše Revaj uspel na vhadzovaní, takže okamžite náš tým usadený v útočnom pásme. Vidíte, že jeden jediný presilovkový gól zo 14 možností. Bola nepresná strela, respektíve zblokovaná. Švédi dobre postavení pred Jarošom. Musí zrýchliť, pretože Anton Blit počuloval zarovno s ním. Revaj.
Kojiš nastrelil do pásma. Kde sa ale Skalický puku nedostal. Komplikovaná prihrávka Révajovi, náš kapitán ju predsa spracoval, Kojiš. Máme nalepený Lagesom. Černák, pekne to potiahol na stred, možnosť pre Rosandiča. Prihráva Révajovi, nebol to gól, wow. Veľmi pekná prihrávka. Rosandič ako by chcel vrátiť ten gólový pas Révajovi. Naozaj krásny moment teraz, krásne to zahrali chlapci. Cehlárik. Na modrú Rosandič, Černák. Černáková strela tečovaná, Sederström pozorný. Záverečných 20 sekúnd presilovky, Švédi sa oslobodili. Cehlárik. Hrá sa v strednom pásme, záverečné sekundy vylúčenia Lukasa Wallmarka. Už uplynuli, Švédi sú v plnom počte. Presilovku sa nám nepodarilo využiť. Škoda najmä tej šance Révaja, aj keď viacero striel bolo zaujímavých, tečovaných tesne pred Söderströmom, ktorý ale nekapituloval, už posledná minúta úvodného dejstva, v ktorom sme videli 4 góly. Budla bol pozorný aj po tomto zákroku a už Jaroš ukazuje Kempemu, že naše brankovisko je chránené územie. Tak to má byť. Brankára si treba chrániť a nám takisto super nič nedarujú. Vidíme tu najväčšiu šancu. A ešte aj zaujímavý teč, tak teraz myslím, že hokejkou, do hokejky to trafilo Söderströma. No. Mal kusisko šťastia pri tomto zákroku. To bol pekný signál. Veľmi pekný, ale aj Švédi sú dôrazní. Godla zaľahol puk. No, záver prvej tretiny. Naša rušný hokej. Axel Holmström, chovanec Šele v tej posledných rokoch, veľmi úspešný švédsky klub. Denis Godla nevedel, nevedel, mal ho medzi betónmi, ale nie úplne pod kontrolou. A... Ale dnes sme videli našich hráčov, jak sa tam postarali o ten priestor pred bránkou, čo je dôležité. Brankár pomáha hráčom, hráči pomáhajú brankárovi, tak to má byť. Nylander. Výborná práca teraz aj napádajúceho Skalického. Vytlačil Švédov von z nášho obranného pásma, ale je tu ešte Nylander v záverečných sekundách prvej tretiny. Sice z uhla, ale nebezpečne vystrelil. Skóre sa však nezmenilo, takže po 20 minútach duelu o bronz stav nerozhodný 2-2. Náš tým viedol 2-0 po góloch v rozpätí 39 sekúnd, ktoré docielili Šoltés a Rosandič, ale v 11. minúte znížil Nylander a v 17. vyrovnal Jens Löke, takže zápas o bronz absolútne otvorený. Naším bonusom sú dva strelené góly a pomerne sebavedomý ofenzívny výkon a sme zvedaví, čo nám naši hráči predvedú v druhej a potom aj v tretej tretine. Pokračujeme v zápase o bronz za nerozhodného stavu 2-2. Končia sa majstrovstvá sveta do 20 rokov, to je definitívne znamenie, že už sa končia aj tie vianočné sviatky a celkovo ten novoročný čas, takže prípadné vyprázdňovanie tých vianočných a novoročných zásob vám môže spríjemniť ešte tento duel o bronz. Minimálne 40 minút kvalitného hokeja nás ešte čaká, no a my veríme nášmu týmu, že dokáže nadviazať na začiatok tohto stretnutia, keď sa Slovensko dostalo do dvojgólového vedenia, ale treba uznať, že sme narazili na mimoriadne kvalitného disponovaného súpera, ktorý možno na začiatku nebol
úplne vo svojej koži, ale potom sa Švédi dostali do zápasu a začali ukazovať naplno to, čo ich dostalo na tú pozíciu vo svetovom hokeji, akú si užívajú. Áno, chlapci si musia užiť tieto posledné dve tretiny na turnaji. Je to pre nich veľká šanca, aby mohli uhrať vynikajúci výsledok pre Slovensko a myslím si, že všetci im veľmi držíme palce od Košíc až po Bratislavu a aj všade, aj v Tatrách, aj v dolinách, aj v horách, takže dúfam, že tá energia im pomôže a vyhrajú to a donesú domov tie medaile. Výborne zahral Révaj, bola z toho skalického strela, síce z väčšej vzdialenosti, naši sa v tom neudržali v pásme. Skalický išiel ešte za pukom, ale Karlsson mal k nemu bližšie. To je práve jeden z tých hráčov, o ktorých sme hovorili, ale teraz Révaj v príležitosti, Martin Révaj neprelstil Söderströma. Išiel do blafáku, ešte príležitosť pre Kojša, ktorý prihráva cez brankovisko Skalickému, ale ten mal zblokovanú hokejku. Hneď v prvom striedaní, prvý útok vo veľkej šanci. Pozor však na Švédov, ktorí sú rýchlo v útočnom pásme, nebezpečne pálil Melaros. Vynikajúco, teraz naša prvá peťka zakombinovala Révaj. Martinová má vynikajúcu šancu, chcel prekabatiť brankára, nepodarilo sa mu to, ale aj potom chalani hrali ďalej a boli to ďalšie dve šance tam v brankovisku. Takže výborný začiatok, takisto ako aj v prvej tretine, aj v druhej. Veľmi dobre sa na to pozerá, na takýto vývoj zápasu. Pozrieme ešte raz. Perfektný Paolo Skalický. Podľa mňa on to rastie od zápasu k zápasu na tomto turnaji. Hrá naozaj vynikajúco. Áno, to bola vynikajúca robota Skalického, do ktorého vkladajú celkom nádej v Orebre, kde podpísal zmluvu teraz po majstrovstvách. Vlastne športový manažer Orebra povedal, že môže to byť pre nich bingo v jeho angažovanie. Aj pre Skalického. No, aj pre Skalického, samozrejme, takže... Pozor, to bola obrovská šanca, ocitol sa v nej Oskar Lindblom. Mu tento šampionát veľmi vychádza. Následne sa do zaujímavej strely dostal Cehlárik, netrafil dobre puk, ale to sú pre brankára veľmi ťažko čitateľné strely. To nejako si ale hru nášho týmu určite predstavujeme. Prvá lajna, prvé striedanie, šanca gólová, druhá lajna v prvom striedaní, tiež hneď strela na bránku. Treba byť aktívny. Naozaj je vidno, jak sa tým chalanom hrá veľa lepšie ako včera v zápase. Ja musím povedať, že aj za divákov a fanúšikov, aj za nás, že sa oveľa lepšie na to pozerá ako včera. Chlapci si to užívajú, my si to užívame, tak je to taký vydarený večer zatiaľ. Dúfam, že budeme mať dobrý koniec. Druhej vlny, nakorčulovaný Gustav Forsling. Podľa ukazuje, že tento turnaj naozaj ho zastihol v fantastickej pohode. No, brankár je veľmi dôležitý pri takomto tímovom úspechu a naozaj Denis Godla nás drží nad vodou. A drží nás aj po tejto príležitosti, ocitol sa v nej Bristet. Švedina zamkli v pásme. Šoltes aspoň na chvíľku dostal puk do stredného pásma, ale potrebovali sme striedať. Švedi to tak urobili tiež a znovu nasťahovaný pred našou bránkou Christopher N., ktorý vypracoval vyrovnávajúci gól na 2-2, mohol Švedov poslať do vedenia ešte raz Nylanderove ťahy. Áno, je to vynikajúci hokejista. Vidno, že má tie gény hokejové. Mal ich po kom zdediť. Jeho otec Mike bol vynikajúci hráč svetovej kvality, takže majú to v rodine. 6 striel Nylandera v prvej tretine. Celkových 16 švédskych. Naši vystrelili v úvodnom dejstve 10-krát. Aho. Trafil len pred ním stojaceho Skalického. Už si môže zopakovať prihrávku.
Treba ho pochváliť, Skalického, za toto, lebo aj včera vlastne s Kanadou vynikajúco. Kojiš zachytil puk, ale nenašiel Revaja. Strieľal Rosandič. Včera Skalický vynikajúco tiež zblokoval strelu a išiel z toho sám na bránu. Takže aj teraz sme to zase videli, vynikajúca pozičná hra nášho útočníka, ktorý sa naozaj, ako si povedal, sa zlepšuje stále od zápasu k zápasu, od striedania k striedaniu. Už ho nahradil Cehlárik, Peter Cehlárik prehodil si to na backhand, skúšal to zdvihnúť pod hornú žrtku, ponad rameno. Cehlárik, držal sa tam ešte Patrik Kojiš, predchádzajúcej. Lajný Jaroš si nad korčulovaním hľadal priestor v zápäti. Posielal putku prihrávku pred bránku, Revajová strela vtečovaná. No aj náš tým teraz dosť dlho podržal Švédov pred ich vlastnou bránkou. Dokázal zblokovať strelu do Larosu. Prerušená hra. To naozaj teraz vidíme v týchto 5 minútach, prečo si je juniorský šampionát považovaný za možno ešte krajší ako seniorský. Veľmi pekný hokej, hra sa hore-dolu. Hra sa hore-dolu, veľa šancí, veľa striel. Je to veľmi zaujímavé, rýchly hokej, je to zaujímavé pre divákov, aj pre hráčov. Naozaj, je to kvalitný turnaj a nie je to také pretaktizované ako v mužskej kategórii. A je sa na čo pozerať. Swing už bol v strednom pásme. Obranca 8 bodov. S veľkým náskokom vedie produktivitu zadákov. Pavlovič dostal sa k puku. Predtým na vhadzovaní bolo pretlačili Švédi. Sukel. Veľmi pekne dokázal zabojovať Cehlárik, Sukel. Vracal Cehlárikovi. Pekne, pekne. Cehlárik pred brankou, ale nebolo Pavlovi. Čakal na svoju príležitosť medzi kruhmi. K nemu až puk nedoputoval. Kempe. Dostal hneď Švédov. Pred našu bránku. Bergman. Jeho strelu zastavil Hokel. Zase piati, naši chlapci piati vzadu, okamžite sa vrátili. Aj útočníci všetci. Príkladná taktika slovenského mužstva. Možno by bolo dobre, keby aj v seniorskom mužstve sa skúsilo hrať na svetovom šampionáte takáto taktika. Vidíme, že cesta k tým výsledkom tadiaľ to aj vedie. Není to až taký pekný hokej, ako napríklad Švédi hrajú teraz, ale prináša to výsledky a bolo by celkom zaujímavé to aspoň vyskúšať. Treba povedať, že ani tá posledná medaila sa nezrodila po nejakých super ofenzívnych výkonoch v roku 2012, keď sa náš tým dostal až do finále. Teraz juniori bojujú o bronz. Výborný zákrok Černáka. Černák, áno, teraz výborne. Veľmi pevne stál na nohách. Dobre prečítal hru a vystihol pohyb švédskeho útočníka. Androvi ušli nohy a teraz sa musí rýchlo vrátiť. Ľudí striedajú, ale aj tak individuálne majstrovstvo Bristeda. Držal puk, ale proti nemu dvojica našich hráčov, ktorá ho dokázala odbrojiť. Žoltés vypálil z väčšej vzdialenosti. Nakar nevidel tú strelu od začiatku, takže to je trošku prekvapený. Zbadal puk až v pohybe a teraz radšej Linus Söderström hru prerušil. Úplne iný typ brankára ako náš Denis Godla, o 13 cm vyšší. Áno, momentálne je taký trend, že sa preferujú vysokí brankári, veľkí vo svete, takže
tí, čo sú vyšší, tak to majú ľahšie. Ľahšie sa presadia do brány. No ale Denis ukazuje, náš brankár Denis Borula, že aj nižší majú zase svoju, majú svoju výhodu, aj keď samozrejme, keď je nejaký trend, tak sa ho väčšina hokejového sveta drží, ale to neznamená, že zase nižší brankári sú absolútne odpísaní, to vôbec nie. Ono sa to tak mení, tie trendy, raz vyšších hráčov, potom technickejších, potom menších, rozumnejších, to je ako, tie trendy sa menia, si zoberme pár rokov dozadu, to bolo tak, že iba vysokí hráči mali šancu sa dostať do NHL a na drafte sa pozeralo v prvom rade na výšku a potom sa to zmenilo, jak prišla zmena pravidiel a to hákovanie sa začalo úplne inak pískať, aj to držanie, jak dovtedy, tak zrazu už boli žiadaní šikovní hráči, rýchli, aj menší a to sa tak mení celé s tými trendami, ako hovorí, že ten hokejový svet si vyžaduje nejakých hráčov. No, jedna vec sú trendy a druhá vec je zase že to, že keď je niekto naozaj dobrý, tak sa presadí. Či sa presadzuje ten trend, ktorý mu vyhovuje alebo nevyhovuje, jednoducho kvalita sa vždy ukáže. Tak. Kojiš. Kalický. Robí Švedom značné problémy. Ale teraz traja okolo neho. Blitz stiahol puk k sebe. Šnorel. Veľa nechýbalo Revajovi, aby získal puk. Kapitán De La Rose dostal svoj tým do útočného pásma. A Blitz sa ocitol v šanci. Hovoríte sa, piati hráči naši vzadu príkladne plnia úlohy taktické. A vylúčovať sa za hákovanie, ale teraz by to malo byť na strane supera, áno. Náš tým si zahrá presilovku a oslabil ho práve De La Rose. Tento háčik na Jaroša. De La Rose hrá už na tretích majstrovstvách juniorských, takže má veľmi veľa skúseností. Aj preto je kapitán. Momentálne ich moc nepreukázal tie skúsenosti, ale... Z neho si zase Švedi vychovávajú cieľene takého prírodzeného lídra, pretože bol kapitán aj na 18-kách. Ale my sa teraz budeme zaujímať o našu presilovku. Palil Černák, dorážka Pavloviča, Söderström. Ale odolal. Tak to bola veľká šanca. To Sandič Černákovi. Sukel tento raz vystrelil sám. Chcel využiť Pavlovičovú prítomnosť pred bránkou. Cehlárik. Držal sa teraz, ale je hra prerušená. No ten verdikt bohužiaľ jasne prišiel pred gólom. No a končí sa naša presilovka. Nie. Po strelenom góle, ale po našom faule. Škoda, škoda. Zrejme to bude Rosandič, ktorý pôjde za zákrok na Hagána, trestnú lavicu. Á, bol to, asi to bol faul, no. Rozhodca tam bol blízko. Posudil to tak. Ale treba pochváliť našu presilovku, pretože videli sme, že tam teraz nebol Martin Revaj a neviem, či toto je druhá predsilková formácia. Ale... Teraz to máme pomenené poriadne. Ale hrali výborne hrali. Je to druhý útok, ktorý momentálne je zložený tak s Sukelom, Zelárikom a Pavlovičom. Je dobre vidieť, že chlapci si dokážu vytvoriť aj prvá, aj druhá predsilková formácia, že si dokážu vytvoriť tlak aj šance. Že to nie je len o jednom hráčovi. Áno, hrali výborne, naozaj treba... Treba vyzvihnúť celú tú presilovku. Olofsson prihral Valmarkovi. A ho Valmarku vsadený.
Hra prerušená. Bude sa hrať minútu a 20 sekúnd, teda už len minútu, 4 na 4. Kojiš má nejakú výrozu. Včera nehral s Kanadou, tak viacerí z týmu nastupujú. Dúfajme, že sa to neprejaví v závere zápasu, lebo vtedy bude tie síly ubúdať asi rýchlejšie týmto hráčom, ktorí majú výrozu, tak teraz ešte ako tak vládzu, ale dúfame, že im to vydrží až do konca. Jaroš vládze určite. A dovolil krásne. Si teda dosť. Škoda, že mu v zárodku tej akcie mierne ušiel. To taký pravák obranca, taký trošku riskantnejšia kľúčka. To trošku pripomína Richa Lintnera. Pečovaná strela. Ja sa môže našim otvoriť priestor, Rebaj chcel vysunúť do brejku Kojiša. Naháňa puk, ktorý Söderström nerozohral teda úplne presvedčivo. Sme videli geniálne hokejové myslenie zase Martina Rebaja, ktorý... Ale aj poctivosť Pavloviča, ktorý zobral Švédom puk. A teraz ho obranca natlačil na vlastného brankára. Robert Hack. Dobre, takto treba ísť do brány, treba sa tam natláčať. To je súčasť hokeja, je to nepríjemné pre supera, takže... Ešte raz vidíme ten moment, ako Kojiš chcel. A teraz mu ten puk ušiel. To sme videli, že naozaj veľmi dobrá situácia, tá prihrávka bola naozaj perfektná. Geniálna, to je... Naozaj to len výnimoční hráči dokážu takto čítať hru a... Ale toto treba pochváliť Pavloviča, vynikajúco išiel až do brány, nebal sa. Bol tam súboj. Bolo to veľmi nepríjemné pre brankára a niekedy aj takýto súboj dokáže rozhodiť výkon brankára, takže to treba skúšať, treba znepríjemňovať život superovi. Už sa začala skrátená švédska presilovka, takže pozor na túto polminútku. V druhej polovici riadného hracieho času. Duelu o bronz. Bola elegantná kľúčka s backendovým zakončením Wallmarka. Aho môže strieľať, prihrával do strany, Švedi sa nezorientovali dobre. Je tam Viktor Olofsson. A v tejto chvíli už hrajú naši. A môže ísť do prečíslenia, Černák tam naskočil. Spoločne s Bondrom. Černák teraz vynikajúco zahral v defenzíve. Po tom, čo sa skončil Rosandičov trest, mohli sme ísť do prečíslenia. A piati vzadu zase. Vidíme naozaj, že slovenskí hokejisti si plnia tie svoje úlohy tak, jak majú a to je veľmi dôležité. Pretože aj tá, no teraz treba povedať a priznať to, že individuálna kvalita jednoznačne na strane súpera, ale dá sa to eliminovať práve tými zbraňami, ktorými sa náš tým prezentoval aj v zápase proti Fínsku, proti Česku, kde jednoducho sme narazili na favorizovaného súpera, ale tímový výkon, systémový, mimoriadne všetko. Tú vyššiu kvalitu individuálnu súpera dokázal vymazať. Áno, lebo keď sme piati vzadu, bránime aj útočníci, keď sa poctivo vracajú dozadu, tak tí kvalitnejší súperi, keď aj prejde jeden na jedného cez hráča, tak zase má tam ďalšieho, ktorého musí obohrať. Takže myslím si, že tréner Bokoroš už na základe tých svojich skúseností zo šampionátov predchádzajúcich veľmi účinne nastavil túto taktiku a naozaj chalaniu dodržiavajú a veľmi ťažko sa Švedom, ale nielen Švedom, ale aj všetkým súperom, ktorí hrajú proti nám, tak veľmi ťažko sa proti nám hrá. Stále idú doplniť. Pri švédskej hráčskej lavici sa výborne zorientoval Paťo Kojiš. Našiel z druhej vlny nakorčulovaného Hochela. Ale teraz rýchlo dozadu, pretože Švédi idú traja na dvoch. Nylanderová strela. Je vidieť, že Nylander má veľký strelecký apetít a
má obrovské sebavedomie, zakončuje stále, strieľa, neviem, koľka tá strela to už bola dneska, ale 7-8. Bere na seba zodpovednosť a nebojí sa. To je vidno, že to je veľká individualita a osobnosť v tom týme. A cíti, že jednoducho tým sa na neho spolieha, tak berie to na seba. Inak zaujímavé inzeráty som videl, ktoré ponúkali na zápasy na tento lístok a využívali práve Nylandera, že približne v znení, že je to posledná šanca, kúpte si lístok na tento zápas o bronz, je to posledná šanca vidieť Nylandera v Air Canada Centre len za $8. Lebo na Toronto sa predávajú lístky v úplne iných cenových kategóriách. Tam za $8, neviem, či hodok dostaneš. No, tak to je veľmi rozumné, takáto kampaň pred zápasom, pretože je to pravda. Myslím si, že už na budúci rok bude platným členom prvého alebo druhého útoku Maple Leafs, takže... On už má, v podstate, on už mluvu podpísanú má, v Ernstko zvykuje na hosťovaní a lebo vedia, že tam sa vyhrá, tam práve bude hrať to, čo od neho oni budú čakať a nepotrebujú uponáhľať jeho hráčsky vývoj. Ono celkovo Švedi, možno malé výnimky, 22-3 roční idú a už rovno do NHL, ale teraz sú naši v útočnom pásme. Kojiš je dnes veľmi aktívny, aj teraz vystrelil. Výborne, vystihol rozohrávku Švedov a... To sa nám darí pomerne často inak. Veľmi dobre prečítal hru, aj zakončil potom. Hevaj, už pálil menej presne. Ušiel Skalickému do stredného pásma. Ale ten, čo dnes zviedol osobných súbojov a ešte aj určite zvedie. Áno, naozaj hrá lepšie, ak si spomínal, hrá lepšie. Každý zápas je lepší a lepší, každé striedanie hrá výborne a je to veľmi platný člen nášho mužstva. Švedi vo švédskej lige budú určite z neho príjemne prekvapení. Áno, tak bude takto hrať a takto, tá pracovná morálka jeho je veľmi vysoká a to si Švedi vždy cenia. Odpustia možno niekedy, aj keď nie je človek až taký zručný úplne s pukom, ale jednoducho to plní všetko, čo má. Jarošov pekný hit, ale Švedi pokračujú v akcii. Bol tam Anton Blit. A teď už nepresná strela. Aho, chcel využiť Blidovo postavenie pred Godlom, ale Denis veľmi pozorný. Zase tá hradba našich tiel tam. Tí švédskí obrancovia ani nemôžu poriadne vystreliť. Snažia sa tam obstreľovať tých našich hráčov, ale bola nádherný bodíček toto. Asi ešte viac ho bolo treba dohrať. On si ho iba nachystal a na budúce ho dohral. Iba naklepal ako rezeň a vypraží si ho neskôr. Rosandiča. Vidil si ho na dlhú hokejku, ale dostal sa cez Švédov. Cez toho druhého už nie. Si Petráš nevšimol avizovaný offside. Nič sa nepískalo. Petráš môže založiť akciu. Bondra si vypýtal puk. Bondra podobný turnaj inak ako Skalický. Podobný štýl. Je to veľmi silný. Áno, áno. A tiež 97. Rok narodenia. Pozor na túto švédsku kombináciu. Naozaj majstri krátkych prihrávok na maličkom priestore. Lantoši. Strela z väčšej vzdialenosti z uhla. Brankár všetko videl, nemal problém zakročiť. Pekne. Šolpes to preniesol na opačnú stranu. Aj Robert Lantoši. Sme spomínali, že on pôsobí vo Vesterase, kde hráva Allsvenskan, druhú švédsku najvyššiu súťaž, ktorá ale tiež má veľmi vysokú kvalitu.
Dokonca aj v seniorskej švédskej reprezentácii sa objavujú neraz hráči z tejto súťaže. Áno, aj tam aj odtiaľ sú aj veľa draftovaných Švédov, odtiaľ tá súťaž je naozaj kvalitná. Revajovi sa podarilo získať puk. Chcel využiť slonenie z Kalického, Jaroš, vyšla mu prihrávka úplne presne. Ale Skalický a Kojiš zabojovali v rohu. Skalického prihrávka, ale boli tam dvaja Švédi, ktorí strážili priestor pred vlastným brankoviskom. Nylander. Z otočky veľmi nepríjemne pálil Oskar Lindblom. Ten má na turnaji už 9 bodov. Čo jeho produktivita predtým až taká vysoká nebola. Černák. Dlhá krížna prihrávka, našiel Pauloviča. Sukel, po ňom Paulovič. V zápäti veľmi dobre zapracoval, napokon puk nezískal Cehlárik. Offside zastavil Švédov. Zatiaľ naši stíhajú korčulovať. Náročný herný štýl, to treba povedať. Je to, že vlastne všetci, keď musia brániť a tým pádom musia aj útočiť. Áno, áno, áno. Hore dolu hrajú, nie je to len tak. Ale zvládajú to zatiaľ. Zatiaľ to zvládajú, takže stav je vyrovnaný a možno by bolo dobré jeden gól, keby sa nám podarilo nejak využiť nejakú chybičku švédsku, to by nám veľmi pomohlo. Zase by vlialo trošku síl chlapcom do toho záveru zápasu a teraz bude dôležité, kto dá gól, lebo to bude veľmi dôležitá fáza. Psychická výhoda, ktorá naozaj to mužstvo zase nakopne trošku do ďalších minút. Po tom bláznivom úvode tohto stretnutia už situácia v úvozovkách znormalizovala. A znormalizovaný aj Denis Godla, tak ako ho poznáme počas celého turnaja, s absolútnym pokojom, chladnokrvne, pekne vyšiel von z brankoviska, zmenšil strelecký uhol Juliusovi Bergmanovi. V tohto ročnom drafte druhý výber Filadelfie. Krásna akcia Švédov teraz. A Denis Godla. Vedi to rozohrali na Forslinga, ktorému to na turnaji padá. Už 4 góly nastrieľal. Stále pripomíname, že hovoríme o obrancovi. Individuálna akcia, ale Holmström sa k strele nedostal. Forsling zblokoval ho, ale Rehák. A teraz už si Jaroš vychutnal pre zmenu Nylandera. Áno, Jaroš Ranecká výborne. Väčšinu hráčov pozná. Vie, čo môže od nich čakať a určite aj poriadne namotivovaný práve na tento zápas. Nie, že by v zápase o bronz niekto potreboval špeciálnu motiváciu, ale sám to poznáš, keď sa stretávaš s hráčmi, ktorých aj vieš, čo od nich môžeš čakať a aj jednoducho sa s nimi stretávaš v ligovej súťaži, tak je to iný výkon trošku. Ja musím povedať za seba, že mne sa vždycky proti Švedom v reprezentácii hral najlepšie. Neviem, mi to sedel ten štýl. Ja som tam bol 9 rokov vo Švédsku a vždy, keď sme hrali proti Švédom, tak ja neviem, prečo mne ten ich štýl sedel. A naozaj, tie zápasy boli vždy v reprezentácii aj vydarené. Neviem, akú tam máme s nimi štatistiku, ale myslím si, že dosť veľa krát sme vyhrali s nimi zápasy. A naozaj, je to taký pre nás taký príjemný super, by som povedal. Nie sú takí tvrdí, sú technickí, snažia sa hrať hokej. A mne osobne sa veľmi dobre proti ním hralo, no tak dúfam, že aj chlapci to dneska tak cítia tak isto, lebo zatiaľ to vyzerá, že áno. Ale Švédi teraz rozohrali nádejnú kombináciu, Kempemu ušla prudká prihrávka. V
A Wallmark ukázal, že aj Švédi potrebujú striedať. To sa nikam nenáhlil. Záver druhej tretiny, ktorá je zatiaľ bezgólová. Kempe pokazil prihrávku, v zápätí však Švédi zblokovali aj tú našu. Skalický, áno, výborné, ktorý chcel ale vysunúť veľmi šikovne. Révaja. Kojiš. Skalický. Ale už ho mali Švédi plné zuby. Výborné. A s prehľadom teraz Rosandič zastavil švédsky nájazd. Révaj. Záverečná polminútka druhého dejstva. Révaj získal puk. Jeho zvláštna taká strela. Ešte Skalického. Backhand minul bránku. Viezol sa tam gól do šatne ako vyšitý. Škoda tejto príležitosti. V závere druhej tretiny mohlo Slovensko ísť do vedenia ešte. Aktivita Patrika Kojiša, ktorého tam ale Švédi atakovali a ťažko sa dvíha z ľadu. Ideme hrať presilovku. No, dúfam, že ten opačný rozhodca si to všimol, pretože toho, ktorého sme videli, tak ten ani nie, ale sme zvedaví aj na ten zákrok na Patrika, ktorý ale dnes hrá tiež veľmi dobre. Hýry aktivitou vedľa Révaja a Skalického. Pozrime sa ešte raz. To bolo veľmi tečoval rozumné. Túto Révajovú príležitosť, to bola tá veľká šanca. Teraz ešte to nebol ten nedovolený zákrok. Wow, tak toto bolo škaredé. Toto musí byť... Budeme hrať presilovku. Musí byť faula 2 plus 10 pre, myslím, že Juliusa Bergmana. By mal byť úder do hlavy a krku, pretože to bolo... To bol naozaj poriadne nevyberavý zákrok a my veríme, že Patrikovi sa nič nestalo. Hoci tieto obrázky sú veľmi škaredé. Uf, no, držíme palce Paťovi, aby jednoducho bol v poriadku a porada rozhodcov, pretože ten zákrok naozaj nemal s hokejom veľa spoločného a sme zvedaví teraz na verdikt rozhodcov, ako to všetko vyriešia. No, to bolo... Patrik odchádza po vlastných, čo je v poriadku a my sa ten trest zrejme dozvieme pred treťou tretinou, takže odovzdávame slovo do štúdia Janovi Udochovi, Mišovi Hreusovi a Andrejovi Výbohovi. Na začiatku tretej tretiny môže Slovensko vážnym spôsobom prehovoriť do medailovej hry na týchto majstrovstvách sveta, pretože náš tím čaká 5-minútová presilovka. Potom naozaj škaredom zákroku na Patrika Kojiša dostal Julius Bergman trest 5 a dokonca. Tak ako sme avizovali, že to by mal byť vyšší trest, pretože ten zákrok naozaj vyzeral veľmi škaredo. Keď sme si ho pozreli v opakovaných záberoch, tak až nás zamrazilo. Vlastne, ty si tiež niečo podobné prežil ešte v predminulej sezóne, myslím. Áno, je to nepríjemné, takéto zákroky do hlavy. Určite dúfam, že Kojiš je v poriadku a bude pokračovať vo výbornom výkone, ktorý dneska predvádza. A chlapci majú vynikajúcu šancu, teraz majú 5-minútovú presilovku. To znamená, že keď sa nám podarí dať jeden gól, presilovka pokračuje ďalej, až kým nevyprší naozaj tých 5 minút, takže máme šancu nie na jeden, ale aj kľudne na 2 góly, možno aj na 3, to by bolo úplne super, ale naozaj, toto je pre vývoj zápasu veľmi dôležitá vec a je treba povedať, že sme veľmi blízko k tomu, aby sme získali obrovskú výhodu v tomto zápase, pretože už je dokonca iba 20 minút a vlastne teraz sa bude lámať chlieb, teraz bude ten dôležitý prvý gól, kto dá, tak sme sa o tom bavili pred koncom druhej tretiny a my sme k tomu naozaj teraz oveľa bližšie ako Švédi. Naozaj to je v tejto chvíli asi najdôležitejšie, ten Patrikov zdravotný stav. Samozrejme, za to nestojí žiadna medaila, ale my veríme, že bude v poriadku. Ideálne, aby ešte bol aj on na ľade a prispel tak k tej svojej športovej pomste. Ja som si istý, že pokiaľ sa len trošku bude dať, je tam bude hrať. Je tam, takže začína sa tretia tretina. Začína sa slovenská 5-minútová presilovka v zápase o bronz proti Švédsku za nerozhodného stavu 2-2.
úplne ideálne by bolo, keby sa Patrikovi Kovičovi podarilo dať gól. A... Ďalší zákrok na ňo. Inak tam tiež, ale ten už bol čistý. Kapitán Delaros tam získal pár sekúnd. Revaj chce náš tým vrátiť do útočného pásma, aby sme sa mohli usadiť, ale Švedi ho veľmi dobre obsadili, vytlačili k mantinelu. Rosandič. Černák. Tu sa pozreli práve na... Patrika, ale naozaj tam mal ešte stopu po tom súboji. Cehlárik získal puk, Rosandič posunul ho k mantinelu. Ale teraz už sme boli v strednom pásme. Je škoda, že tam zacúval Černák. Začiatok presilovky nie je ideálny, prešla už minúta a k ničomu poriadnemu sme sa nedostali. Tu ešte raz. Zákrok, ktorý si naozaj Bergman mohol odpustiť. Bolo to zbytočné, úplne zbytočné. Zbytočný faul aj z jeho strany, aj z našej. Sedel Jens Loke na trestnej lavici prirodzene, pretože Bergman už nemôže zasiahnuť do tohto stretnutia. Pavlovič. Šiel Jaroša, už sa náš tým dokázal usadiť. Sukel Jarošovi nabil, ale ten branku netrafil. Holenda. Súboj pri mantinelli, Cehlárik. Holenda, Pavlovič. A zase sme stratili útočné pásmo. Ešte teraz výhoda pre Švédov, naši chvíľku nemohli hrať pri avizovanom offside. A prešla už aj druhá minúta našej početnej prevahy. No, Švedi zatiaľ výborne bránia. Odvádzajú výbornú robotu, teraz navyše naši veľmi opatrne. Puk do blízkosti hráčskej lavice počas striedania ísť nemôže. Ale stále máme ešte dosť času. Času je dosť, len tá pohoda nie je úplne ideálna. Samozrejme, polovica presilovky ešte pred nami. Takže sa to zmeniť dá. Rosandič pekne teraz. Rosandič si urobil, áno, priestor a veľmi elegantne. Skalického prienik. Už sú naši rozostavení. Tak teraz je čas na to, aby Revaj niečo vymyslel. Vymyslel prihrávku! Gól! Gól! Skalický využíva presilovku a ešte máme ďalšie dve minúty. Tak Palo, ten nielen dnešný, ale celkovo svoj výborný výkon na tomto turnaji dnes korunoval a Slovensko opäť vyhráva. Odskakujeme Švédom o gól na 3-2. Krásna kombinácia, nádherná prihrávka Martina Revaja a naozaj Skalický korunoval ten výkon z prvej. Super. Revajová klasická backendová prihrávka. Medzi nohy, krásne. Medzi nohy mu to šupol Skalický a... Toto je už taká tradičná trademark, dá sa vlastne povedať, od Revaja. Pozerá sa niekde úplne inde. Nie tak možno až oka to, využíva to plekanec inak, ten to robí veľmi často v Montreale. Ale Revaj tak úplne prirodzene, akoby hľadel tým smerom, kadiaľa ide a zrazu šup, prihrávka na druhú stranu. No netreba sa samozrejme teraz blázniť a ešte treba využiť tie dve minúty v presilovke, ktoré máme k dispozícii. Ja chcem zase pripomenúť, že vlastne celé Švédsko teraz pozerá tento zápas a Skalický si robí vynikajúce meno už teraz. Ešte tam ani nie je v tom rebre, ale už keď tam príde, už tam bude mať dobré meno po takomto zápase, takže je to určite pre neho veľmi dobré. Veľmi dobrá pozícia. Možnosť na dorážku pre Pavloviča. Neskrotil puk, ktorý skackal. Bol tam aj Cehlárik pred brankovom priestore. Myslím, že tie sa teraz Švédsko neučí len meno Pála Skalického, ale viacero mien je v pozornosti manažérov. Pričom do švédskej ligy vôbec nie je jednoduché sa dostať.
dokumentuje to aj fakt, že vlastne tam máme iba mladých hráčov. Černáková príležitosť, strelu ešte Švedi dokázali zblokovať. Minúta našej početnej prevahy, Revaj môže vystreliť, ale volil upokojenie situácie. Pred brankou je Kojž, aj Rosandič na modrej čiare, Černák. Revaj to hádzal pred branku. Ale Švedi sa oslobodili. 30 sekúnd ešte má náš tým v dispozícii. Revaj. Dostal sa cez Bristeda. Skalický výborne zahral Černák, ktorý zachytil puk a hneď vystrelil. Už dlho nečakal. Takže vyzerá to tak, že ďalšie sekundy a minúty tejto presilovky už náš tým nevyužije. Aj za ten jeden gól sme vďační. Berieme ho všetkými desiatimi. Teraz už sa Löke vracia do hry. Švedi majú k dispozícii tri obrané dvojice po Bergvanovom vylúčení. A 15 minút riadného hracieho času na to, aby mazali vedenie, ale Pavlovič ho práve že mohol zvýšiť. Krásna akcia zase. Naozaj paráda. Je dobré, že pokračujeme stále na tlakovej hre a je pri rovnovážnom stave už 5-5, takže jak sme sa bavili, to je to veľká psychická výhoda streliť ten tretí gól a vynikajúca akcia. Čiže Cehlárik backendom krásne nahral. Teraz prepnúť tiež do toho režimu veľmi pozorného bránenia po tom, čo sme museli v presilovke útočiť. To, čo náš tým predvádzal počas predchádzajúcich 40 minút. Tu je tá dvojica, ktorá vypracovala tretí slovenský gól. Revaj prihrával, Skalický strieľal. Pre Revaja dnes druhá prihrávka, celkovo už má na turnaji 8 bodov. Bilanciou 4-4. To bol veľmi vzácny typ hokejistu. Obrovský prehľad v hre a hokejové myslenie sa veľmi cení v hokeji, pretože takých hráčov nie je veľa. A keď je zrastom nižší, tak dokáže to veľmi dobre kompenzovať svojou umnou hrou a naozaj tie jeho nahrávky sú niekedy geniálne a veľmi to pomáha mužstvu, keď má takéhoto hráča. Môžeme byť radi, že rodičov pracovné povinnosti zaviali na Slovensko, pretože ešte v kategórii 14-ročných hral za Česko, dokonca sa podielal na výhre 5-3, keď bol v bránke Godla. Teraz sa vytlačil aj očami zakončenie Lindbléma. Lander. Lindblém, ale jeho prihrávku zblokoval Jaroš. Výborné. Odvážne hodil ten puk do rohu, ale v zápäti nezahral najlepšie, ale parádne ho zaskočil tam teraz Šoltes, ktorý vytlačil Švédov. Tímový výkon, keď jeden hrá za druhého, to musí byť teraz naša devíza. Pretože Švédi budú stupňovať obrátky. Nič iné mi nezostáva. Pokojom vytlačil aj Godla Bristedovú strelu hokejkou. Revaj. Ale vkorčuloval mu útočného pásma. Jeden z našich ďalších útočníkov. No a teraz tieto reklamné brejky prídu určite vhod Ernestovi Bokrošovi, aby trošku aj psychologicky zapôsobil na chlapcov, ktorí stoja na prahu velikánskeho, obrovského životného úspechu, aby tomu nepodľahli a aby hrali stále to, čo ich zdobilo počas vlastne celého turnaja. Áno, áno, teraz tá psychika bude veľmi dôležitá v tom závere a myslím si, že chalani siahnú až na dno svojich síl, pretože už je to veľmi náročné hrať v takomto slede zápasov, v takomto vysokom tempe, ale naozaj sú veľmi blízko k tomu, aby dosiahli veľký úspech a to im určite dodáva energiu a silu, aby to vydržali a treba veriť, že budú pokračovať v takomto dobrom výkone a nedovolia tým Švédom streliť gól a
Ja si myslím, že by sme si to aj zaslúžili. Naozaj, podľa mňa, hráme veľmi dobrý hokej dneska hráme, sympatickým dojmom pôsobíme na tom mlade a vytvárame si šance. To je tak na oko najkrajší áno. Nášho týmu, určite z celého turnaja. No, treba povedať aj, že Slováci už tretíkrát na turnaji hrajú obdeň, je zámorskou terminológiou povedané back-to-back games. Áno. A to tiež nie je úplne jednoduché. Navyše, keď do toho zarátame aj ten presun z Montrealu do Toronta. Škoda, že sa nehrá viac zápasov, že vidíme, že chlapci hrajú lepšie a lepšie, že škoda, že ten turnaj ešte sa nejak nepredlžuje, nejak to nejavšie zápasy. Veľmi dobrá hra našich v strednom pásme, Revaj vysúva Skalického. On sa vyžíva v týchto súbojoch. Tak nech si len Kalanisko trošku sa otrká s týmito hráčmi, bude sa stretávať veľmi často. A s podobnými hráčmi, bude podobne kvalitnými. Korsling zastavený. No, vidieť, vyráža Pavlovič. Vidieť, že Švedom viac nekombinácia, už ten čas sa kráti. No, tam už hrá aj psychika. Sukelová výborná robota, takisto Cehlárik. Odvádza kusisko roboty v rohu. Tak. Rozohrávka bola presná, Nylander ide za pukom. Lepšie si vyrátali jeho dráhu. Ale znovu, všetci naši piati okamžite zoskupení, ale teraz vyráža dopredu trojica, vedená Hochelom. Sukel. Cehlárik, ktorý preskočil puk cez hokejku, ešte sa ho snažil získať, aj sa mu to podarilo. Vek veľmi tvrdo zahral proti Cehlárikovi, ale účinne. Pavlovič usilovne napáda Antona Blida. Výborne, Pavel, výborná robota Pavloviča, ktorý nedal dýchať švédskému hráčovi a ten sa vlastne musel zbaviť puku, aby neurobil chybu. Toto je presne recept na to, aby sme boli úspešní v tomto zápase. Chlapci hrajú poctivo, nič neodfláknú. Hrajú pre mužstvo a naozaj v tejto tretine dá sa povedať, že sme Švédom nič nedovolili. Bola tam presilovka 5 minútová na začiatku a od tej sme sa odrazili aj do ďalších 4 minút, takže polovica tretiny je za nami a vyzerá to veľmi sľubne. Černák je prvý prípuku, Rosandič. Veď sa mu ukazovali všetci traja útočníci. Skončil niekde na hráčskej lavici. Vidíme aj Revajovú bilanciu. A v tom čase, vlastne keď odchádzal zo Sparty, bol druhý najproduktívnejší hráč. A opäť ukázal, naozaj on je veľmi silný aj v Sparte, predovšetkým v presilovkách. Tam zbiera body najčastejšie, mimoriadne často. A teraz práve v presilovke ponúkol gólový pas Skalickému. Mimoriadne dôležitý okamih duelu o bronz. Sme sa ujali vedenia v tretej tretine. Čo by sa nepodarilo dostať puk z obraného pásma. Revajovi už áno. Skalický veľmi dobre išiel za pukom. Sederström nie je úplne istý v týchto situáciách, keď rozohráva. Skalický. Tento raz mu Nylander zobral puk. Čelom zahral Skalický, ale potom Vochel si nedal úplne pozor na Alexa Holmströma. Agesson. Už sa Švedi dostali do svojej typickej hry. Nylander ale neprestrčil puk na modrú čiaru. A Švedi stratili útočné pásmo. Čakať od nich od troch koruniek teraz veľkú aktivitu a stupňovanie tempa. Zároveň aj otvorené dvere do ich defenzívy.
No, už len 9 minút a stále sme im nič nedovolili, stále ich držíme mimo streleckého. Ale toho času je ešte veľmi veľa. 9 minút v hokeji, ajajaj. Výborný Cehlárik. Dostúpený k Englundovi, vytlačil ho za modrú čiaru. Takto celý náš tým teraz pomáha Godlovi. Čo najmenej striel, aby k nemu preniklo. Áno, teraz je základ to, aby sme sa snažili Švedov stále vytlačať vonku z nášho pásma. A oni budú s pribúdajúcim časom stále viac a viac nervózni, takže... Čím dlhšie budeme vyhrávať, tým viac budú nervózni, to je jasné. Aj Alarosová strela zblokovaná. To je ono, výborne, výborne, to je... To je voda na náš mlyn. Netreba ich púšťať do ničoho, do žiadnych šancí, do žiadneho zakončenia, lebo hociaký náhodný puk, náhodné nastrelenie môže znamenať problém, takže chlapci si to uvedomujú a hrajú naozaj veľmi zodpovedne. Aj úspel na vhadzovaní. Výborné buly. Zakázané uvoľnenie. Kojšovi sa nepodarilo zachytiť puk. Prišiel popri mantinely. Aj takéto kuskovanie hry je dobré. Tiež to vyvedie z tempa hráčov, ktorí sa snažia dať gól a my si oddychneme trošku, my prestriedame, keď sa dá, keď sa nedá, tak vyhráme zase buly. Všetko je tak, jak má byť zatiaľ. Navyše teraz sa podarilo našim zachytiť tu, Kojž ide dopredu, pretláča sa proti Forslingovi, zakončil, ale strela zrazená. Zase výborná práca Skalického, krásna nahrávka. Sa valí tá žlto-modrá lavína na našu bránku, strieľaná prihrávka, ktorá ale adresáta nenašla. Revaj, Skalického vysunutí, mieril do opačného horného rohu. Už potrebujeme prestriedať a Revaj okamžite to využíva, odšprintoval na hráčskú lavicu, už je tam Pavlovič s Cehlárikom. Môžeš aj teraz vyhnúť sa faulom, pretože to je... dôležité, to je veľmi dôležité teraz. Bude veľmi dôležité nepustiť Švédov do presilovkovej príležitosti. Výborne zahral Sukel, nepustil Nylandera cez modrú čiaru. Zobral to na seba Lageson. Okel zvládol osobný súboj pri Mantinelli. Tam sú Švédi tradične veľmi silní. Keď sa im aj v týchto súbojoch vyrovnáme, tak je to dobrý znak. Pozor na spätnú prihrávku, veľmi dobrá strela od Sebastiana. Aha! Zautočiť môže Pavlovič. A trúfol si v tomto súboji, ale aj mierne spomalil a už tam boli Švédi s vyšším počtom hráčov, ale v zápätí opäť Maťo Pavlovič sa zaprel do súboja. Vynikajúca Pavlovičová práca teraz. Nazbieral slušné množstvo sekúnd. Nylandera naši dokázali zastaviť a pokryť. Iba 6 minút a stále sme ich ničomu nepustili. Veľmi dobre sa to konštatuje. Tabáč, Petráš, bolo to postavenie mimo hry, naši môžu pokračovať. To museli udržať puk čo najdlhšie, čo najďalej od našej bránky, prípadne skórovať. Kabáča zastavila až bránka, Petráš zostal pri puku. Pri ňom Forsling. Až tretí útok robí presne to, čo má. Aj vyčerpáva Švédov a je tu predsa len ešte možnosť na skórovanie. Petráš sa nepretlačil do koncovky. Ani on, ani Kabáč, ani Bondra. A opäť rýchlo späť, pretože Švédi zautočili Jens Loke. V rohu sa tu kôl nedostal ani on, ani Briste. Dosť dlho sa hrá bez prerušenia. A teraz zrejme príde posledný reklamný break v zápase po zákroku Godlu.
lapačkou. Vidno, že tie ostrovčeky slovenských priaznivcov v Air Canada Center sú. Ty si doteraz ten zápas určite veľmi užívajú. Áno, áno, užívajú si to podobne aj my tuto na Slovensku. Je to veľmi príjemný pocit vidieť, že 5 minút pred koncom vedieme 3-2 v súboji o bronzovú medailu. Je to dosť také veľké vzrušenie tu na Slovensku, pretože zase máme na dosah nejaký úspech v hokeji a je to veľmi dobré pre celé Slovensko, lebo tieto športové úspechy spájajú ľudí aj z mimo športového prostredia, takže ja dúfam len, že čo najviac ľudí pozerá a fandí našim chlapcom, aby to dokázali. No, pozerajú doslova do písmena 100 tisíce ľudí na Slovensku, napriek tomu, že šampionát sa nehrá v pre nás priaznivých časoch, aj teraz už sme vlastne za polnocou, ale keďže už vlastne dá spodať, že dnes je štátny sviatok a tí, ktorí nemusia ísť do práce, tak si môžu posunúť budíček, tak verím, že si nenechajú uísť ani záver tohto stretnutia. Vyhrávame o gól proti veľkému favoritovi. Švédi si brúsili zuby aj na zlato. Teraz tu ho musia bojovať o bronz, ale zatiaľ majú k nemu bližšie naši juniori, čo je perfektné konštatovanie. Začala sa posledná 5-minútovka riadného hracieho času tohto stretnutia. Ale zakázané uvoľnenie vráti hru do nášho obraného pásma. Každé jedno boli mimoriadne dôležité. Zase Martin Revaj vyhral buly a myslím, bolo by zaujímavé sledovať jeho štatistiku na buly dneska, pretože vyhrali naozaj veľmi veľa a tieto sú dôležité, zase výborné buly, sú dôležité momenty, hlavne za tohto stavu. Holenda, napadal ho Nylander. Pekne sa ho zbavil. Pekne sa ho zbavil, áno. Značeným pohybom do jednej strany. Jedna. Znovu pri ňom Nylander. Tentoraz sa Nylanderovi podarilo získať puk. Nie na dlho. Revaj ho zastavil. Sice aj jeho Švédi, ale puk je stále v našej moci. Holenda prenechá Černákovi. Inak na seba dosť blízko nalákal Valmarka. Napokon ide Cehlárik, hrať musí Aho. Bastian Aho, to je zadák Šeleftel. V reprezentácii veľmi produktívny, výborná Godlová lapačka. Tá úraduje veľmi často. Aj teraz proti Lukasovi Valmarkovi, to je spoluhráč Cehlárika a Jaroša z Lulej. Po akcii De La Rosu. Sa povedať, že sa doslova vychutnal ten zákrok. Áno, v Godlu veríme. Tá slovná hračka v angličtine je veľmi často využívaná. Podobnosť slova God, Boh a mena Godla. Tak je, keď chytá ako Boh. Chytá výborne, ale zase sme videli 5 hráčov pred ním, našich, ktorí buď tie strely sa snažia zblokovať a keď sa im to nepodarí, tak nepustia žiadnych Švédov na dorážky, takže naozaj vynikajúci tímový výkon. Už sme mali jedného hokejového satana bez diakritiky. A teraz máme Godlu. Má Forsling, Kojiš vytlačil Švédov, dostali až za vlastnú bránku, odkiaľ začínajú akciu, znovu perfektná robota z Palického. Ten dnes v defenzíve ma robil neuveriteľne veľa. Aj v ofenzíve, samozrejme. Aj v ofenzíve, nie že by ten gólik, áno, na ten nezabudneme. Ale v defenzíve proti špičkovým hráčom z švédskej, už nie Elitserien, ale SHL, vôbec nepripadala, že by mal ťahať za kratší koniec po úrazu, ale všetci hráči hrajú na hranici svojich možností. Áno, áno, naozaj to treba ich pochváliť, lebo
Majú za sebou naozaj náročné dva zápasy, tento už končí. 3 minuty do konca, treba ešte do toho všetko, každý tam pôjde ešte možno dvakrát na ľad. Takže... Ale naozaj, my sme Švedov ničomu nepustili. Cehlárik tam zamestnal dvojicu švédskych obrancov, ale tí už to teraz všetko tlačia dopredu. Na plné riziko musia hrať. A ofenzívna hrana jednoducho u nich musí byť teraz veľmi ostrá. Sme zvedaví, kedy sa Richard Grönberg odhodlá k tomu, aby odvolal Drstréma. To bola nepríjemná strela. Kuk je ďaleko od našej bránky. Vypálil William Lageson a aj za cenu zakázaného uvoľnenia teraz berieme na chvíľku to oslobodenie, ale Lagesonova strela narobila veľké problémy v našej defenzíve. Nylander Adam ani z ľadu schádzať nebude. Áno, zase tam vypracoval akciu a bolo to tam také dosť neprehľadné. No, Holmström pred bránkou. A pozrite sa, štyria naši hráči hneď sa tam zhrkli a nedovolili žiadne dorážky, nič. Výborne. A už je tu prázdna švédska bránka so švédskymi korčuliarmi. To Švédi budú skúšať dosiahnuť čo najskôr vyrovnávajúci gól, ale našim sa podarilo dostať kuk do stredného pásma Pavloviča, ale zastavil Forsling. Pavlovič nezískal kuk, mohol dať definitívnu bronzovú pečiatku a takto je tá medaila ešte stále dosť ďaleko. 2 minúty chýbajú do konca riadneho hracieho času. Nylander zachytil puk, jeho strelu zastavil, myslím, že Holenda, alebo pred našou bránkou stojací švédsky útočník Lukas Wallmark. Predposledná minúta riadneho hracieho času už beží. Švédi sú v útočnom pásme nasťahovaní. Hek hral Forslingovi, Švédi tam poslali to najlepšie, čo majú, ale nedostal sa k dorážke Holmström. Pred brankovom priestore mimoriadne silný hráč Nylander. Konštruktér v švédskom útoku vypálil hák, je tu možnosť na dorážku. Wallmark to posúval a nemal to robiť, pretože naši sa tam okamžite zoskupili, zblokovali túto prihrávku. Na chvíľku si naša defenzíva môže vydýchnuť. Zdá sa, že naozaj len na chvíľku, ale teraz možnosť pre Skalického na rozhodnutie. Švédi zblokovali jeho pokus, možno to mohol posunúť bližšie do strany, kde sa mu ukazoval Révaj. Je veľmi dobrý v zachytávaní pukov, tentoraz sa mu to nepodarilo, Forslingová strela znovu zblokovaná a Révaj vyráža dopredu. Révajová prihrávka, Kojš, gól! V poslednej minúte Slovensko vedie 4-2 a Paťo to dokázal. Gólom pomstil ten škaredý zákrok v závere druhej tretiny. Keď Julius Bergman bol vylúčený, naši využili presilovku a v poslednej minúte faulovaný hráč Kojš do prázdnej bránky upravil stav na 4-2. Dámy a páni, bronzová medaila je blízko blízučko, len 57 sekúnd vzdialená. Ďalšia vynikajúca práca. Pozrite sa, Martin Révaj nádherne si obodil hráča a ďalšia prihrávka. Keď si nemal s kým prihrať, tak si narazilo Martina. Ale zase vynikajúce obrané. Vynikajúce sme zahrali v obranej tretine a to už bolo bez debaty, ale naozaj Kojš si to zaslúžil za ten výkon a celý tým si to zaslúžil. Hrajú výborne toto stretnutie a naozaj ani stopy tu není po tom náročnom a ťažkom zápase včerajšom, takže klobúk dole pred chlapcami. Nádherný príbeh slovenskej 20-ky na šampionáte v Montreale a v Toronte, pretože v obidvoch týchto hokejových centrálach Slováci predviedli, že hrať vedia. A aj keď sú podceňovaní, neodchádzali s veľkými očami. Všetci v prvom rade hovorili o tom, že sa treba vyhnúť v záchrane, dostať sa do play-off a tam už sa, nech sa deje, čo sa diať má. A celkom sa tam udiali veci. Udiali sa nádherné veci a preto to sa hrá hokej, aj preto to tí chlapci, čo sú tam, tak hrajú hokej, lebo teraz určite majú nádherné pocity a vlastne do smrti na toto nezabudnú, pretože toto sa nestáva každý deň a je to veľký úspech pre každého jedného hráča, ktorý tam je. Treba si to vážiť. Na
turnaji Slováci prehrali len s dvoma zámorskými celkami. Turnaj opustia s kladnou zápasovou bilanciou. 4 víťazstiev a 3 prehier. Odpočítavame posledné sekundy a oslavujeme bronzových hrdinov slovenských juniorov, ktorí sa už teraz tešia. Nikto ich tam nedokázal zadržať. A tu sú dvaja, ktorí na tom majú najväčší podiel. Kapitán Revaj, brankár Godla. Ale gratulujeme celému týmu, celému realizačnému týmu. Na čele s Ernestom Bokrošom. Krásny úspech slovenského juniorského hokeja. Druhá bronzová medaila po 16 rokoch opäť na kanadskej pôde. To naši dokázali. Smutní Švédi, vedení naozaj kvalitnými individualitami, budúcimi hviezdami NHL, minimálne Nylander má už tú budúcnosť takto nalinkovanú, ale úspech slávil kolektívny výkon, systémový výkon, perfektne určená taktika Ernesta Bokroša, ale nie len taktika, dôležité pri trénerovi je aj to, aby získal hráčov na svoju stranu, pretože on môže určiť najlepšiu taktiku na svete, ale keď ju hráči nebudú dodržiavať, keď tomu systému nebudú veriť, tak to jednoducho nefunguje. A Ernest Bokroš toto dokázal, mladíkov si získal na svoju stranu, videli, že to funguje. A narodil sa úžasný úspech slovenského hokeja, pretože v mládežníckych kategóriách vystúpiť na stupeň víťazov je o mnoho náročnejšie pre malé krajiny, ako sme my, ako tie veľké, pretože tie majú v každom ročníku k dispozícii množstvo talentov, množstvo perfektných hokejistov, ale my sa musíme spoliehať aj na to, že máme dobrú generáciu a ešte aj na to, že nám bude priať šťastie, že máme brankára ako Denisa Godlu a že si to všetko sadne tak, ako si to na turnaji jednoducho sadnúť má. Denis Godla, ja si myslím, že je veľkým adeptom na cenu za najlepšieho brankára šampionátu, pretože naozaj má obrovskú zásluhu na tomto úspechu a bol by som prekvapený, keby ho organizátori nezvolili. Ale treba pochváliť všetkých chlapcov, to je naozaj nádherný hokejový zážitok toto a môžeme byť na nich hrdí. Kus roboty samozrejme, či už aj pre Norberta Javorčíka, asistenta Rudo Jurčenko ako tréner brankárov. Práve on mal pod palcom našich golmanov, teraz tam bola Igor Andrejkovič ako videoanalytik, ktorý aj videli sme to v našej reportáži počas presunu z Montrealu do Toronta, už hľadal veci, ktoré by mal vedieť aj Ernest Bokroš a potom celý tým o tých najbližších súperoch. Všetko jednoducho do seba zapadlo, je to náročná, tá medailová mozaika veľmi ťažká, všetko musí do seba zapadnúť a s neskutočnou presnosťou, že nám to dnes vyšlo, teda počas celého tohto turnaje, je priam neuveriteľné. Keď si spomenieme na ten prvý zápas, výprask od Kanady, kto by to vtedy povedal, že v záverečný deň tohto turnaja naši získajú bronzové medaily? Tomu by neveril ani najväčší optimista. To by sa dokázali vlastne pozbierať po tej prvej prehre a vyhrať s Finmi druhý zápas, tak to už to bolo, znamenie, že v tom mužstve nejaká sila je a naozaj hrali dobre. Dneska ten dnešný výkon bol, ako sme už spomínali, bol najlepší výkon celého šampionátu. Chlapci hrali dobre dopredu, hrali dobre dozadu. To je dôležité. V ofenzíve sa vyrovnali Švédom. Boli sme lepší, sme zaslúžene vyhrali dneska. To... No, v defenzíve sme boli lepší. To je bez debaty. No. To je naozaj paráda. Takže ten výber Jana Filca spred 16 rokov našiel svojich nasledovníkov. Pripomeňme si aj ten menoslov Karol Kryžan, Jan Lašák, aj z toho uvidíme, že akí hráči vlastne sa vtedy objavili v tom výbere. To boli brankári. Laco Naď, ktorý vlastne hetrikom režíroval výhru tiež proti Švédsku v zápase o bronz. Žiaľ už nebohý, Zoltán Batovský. Potom Martin Cibák, Vladimír Nemec, Marian Gáborík, Miro Zálešák, Peter Sejna, Martin Čakajík, Michal Hudec, Roman Macošek, Peter Podhradský, Ladislav Harabín, Martin Bartek, Ľubomír Pištek, Martin Hujsa, Peter Smrek, Michal Košík, Tomáš Nádaždi, Juraj Slovák, Marek Priechodský, Branislav Mezej. Vidíme, že veľká väčšina tých mien sa presadila následne aj vo svetovom hokeji. Zahrali si v krásnych ligách. Tak veríme, že aj tento slovenský ročník, keď dominantne ročník 95, zrejme aj 96 a 7 sa nájdú v našom výbere, bude mať jednoducho nasledovníkov v tom zmysle, že aj títo chalani budú mať peknú hokejovú budúcnosť, že si zahrajú v dobrých ligách a že aj v seniorskom týme, nášmu týmu a našej reprezentácii doprajú medailový úspech. Tomu menoslovu nášmu sa dostaneme, keď sa budú dávať medaily medzi tým najlepší hráč
na švédskej strane Jens Løkke. Dokonca aj ďaleký východ má zastúpenie v Kanade. No a nemohlo to skončiť inak ako Denisom Godlom. Ten bol vyhlásený druhýkrát za nášho najlepšieho hráča po tom prvom prekvapujúcom víťazstve proti Fínsku, keď náš tým naznačil možnosti. Ale to bolo naozaj ešte aj o kuse šťastia, lebo 5-krát za Denisom zvonila žrbka. To pri víťazstve 2-1 má svoju hodnotu, keď tým súpera 5-krát trafí brankovú konštrukciu. To už nebola náhoda, to mal asi len tak vyrátané. To k tomu patrí, k tomu, to, keď chceme dosiahnuť úspech, tak to šťastie k tomu určite patrí. Ale treba pochváliť chlapcov, ako naozaj dnešný výkon. Vynikajúco vpredu, dali góly, hrali s chuťou a vzadu bezchybne, ako naozaj po včerajšom ťažkom zápase. Tu sú traja naši najlepší hráči, Martin Revaj, Kristián Jaroš a Denis Godla. To sú hráči, ktorých určuje tréner. Najlepší traja hráči na celom turnaji. Sú vyhlásení z každého týmu, tiež cenný úspech a myslím, že tie hodinky nikto nikomu závidieť nebude. Áno, vlastne je to z každého postupu. Brankár, obranca, útočník. A niekedy to tréneri zvolia inak, ale tento raz sa Ernest Bokroš rozhodol takto a s jeho rozhodnutím polemizovať nebudeme, pretože na tomto turnaji a pred ním v podstate zlé rozhodnutie ani nespravil. Možno sa dalo polemizovať o niektorých nominačných menách, ale jednoducho zobral to na seba. Je to jeho zodpovednosť, je to jeho právo a história mu dáva za pravdu. No, tak to má byť. Tréner má byť zodpovedný za svoje mužstvo a zobrať hráčov, ktorým on verí. Robert Hack, Lukas Wallmark a kapitán Jakob de la Rose, vyhlásený ako najlepší traja švédski hráči na tomto turnaji. No a už sa nevieme dočkať toho najkrajšieho možného okamihu. Smutný Nylander. Môžeme taký odkaz mu poslať. William, nesmúť. Air Canada Center ťa ešte čakajú krajšie časy, viacero víťazných zápasov. A dnes boli Slováci nad sily Švédov, nad sily krajiny, ktorá má naozaj fantastický systém výchovy hráčov. O to viac si musíme ceniť tento úspech, pretože pred turnajom bola po Kanade najväčším adeptom na zlatú medailu určite švédska reprezentácia. Tí Švedi nám sedia, ako som už spomínal, tak no ako kedy, podľa obdobia to záleží, ale dá sa ale máme s nimi dobré skúsenosti, priateľný sem super, tam. No. Aj vlastne aj tú poslednú bronzovú medailu sme vyhrali proti Švedom, keď si hovoril, že Laco Naď dal hat-trick. No áno, v 20-ke, áno. Teraz zase, takže je to taký priateľný super pre nás. Na sociálnych sieťach práve Janko Lašák bol celku aktívny, dúfam, že sa nenahnevá, keď na ňo prezradím. Už po tom vyhratom štvrťfinále vyjadril velikánsku podporu nášmu týmu a predovšetkým Denisovi Godlovi, vidíme tam aj generálneho sekretára nášho zväzu, Ota Zikoru, ktorý si nenechal uísť túto šancu a dáva medailu Denisovi Godlovi, Martinovi Revajovi. Poďme prejsť aj k tým ďalším menám. David Okoličany, náhradný brankár, aj tretí golman Daniel Gibl má podiel na tejto medaile. Obrancovia Mislav Rosandy, Čerik Černák, Matúš Holenda, Kristián Jaroš, Marko Hochel, Patrik Bačík, Dominik Jendrol, Branislav Pavúk. Poďme k útočníkom. Patrik Kojš, Pavol Skalický, ktorý dal ten rozhodujúci, rozdielový, víťazný gól. Matúš Sukel, Peter Cehlárik, Matej Pavlovič, Samuel Petráš, Radovan Bondra, Michal Kabáč. Sme videli práve Jendrola. Dominik Rehák, Robert Lantoši a David Šoltés. Učme sa tieto mená, pamätajme si tieto mená, pretože práve z nich je veľká pravdepodobnosť, že sa má zrodiť zárodok budúcej reprezentácie a my veríme, že budúcej úspešnej aj seniorskej reprezentácie. Už nepatríme k tým úplne pravidelným medailovým adeptom, ako to bolo v tom úžasnom období v rokoch 2000 až 2005, ale prekvapiť môže každý. Tento turnaj ukázal, že prekvapiť môže aj Slovensko a že vieme vyhrávať ťažké zápasy, keď si všetko sadne. Áno, áno, treba vyzdvihnúť prácu trénera Bokroša a myslím si, že by sme sa mohli od takejto práce odraziť aj ostatní tréneri by mali trošku si vziať príklad a na takýto turnaj sa treba pripravovať, treba sa vzdelávať, treba držať krok s tým svetovým hokejom a možno, že toto je taký dobrý impuls na to, aby
aby si tí naši tréneri trošku aj tí mladší, aby začali trošku držať krok s tým hokejem, aby sme takéto úspechy dosahovali častejšie a nebolo by to len po 16 rokoch zase medaile, ale aby to bolo častejšie, pretože ja si myslím, že sa to dá, tam ide len o to, ako sa chce a keď sa naspraví ten správny systém, nastaví a vyberú sa hráči, ktorým tréner verí, tak sa všetko dá. No a ja si myslím, že všetko začína v tréneroch. Kapitán Martin Revaj preberá aj tú tímovú trofej, úžasný úspech slovenskej bronzovej hokejovej partičky, tak si to chlapci a páni, všetko užite. Teraz to bude v Kanade veľká party a úžasná cesta domov. Urobili ste veľkú radosť celému hokejovému Slovensku a tie prebdené noci za to určite stáli. Ďakujeme vám za to, že ste opäť dostali hokejové Slovensko na nohy. Ďakujeme a gratulujeme. Yeah.